Existuje nadprirodzená dimenzia? Nejaký iný svet okrem toho, ktorý poznáme? Existuje život po smrti? Naozaj existujú anjeli? Môžu naše sny obsahovať správy z neba? Môžeme sa napojiť na staroveké posolstvá z nadprirodzeného sveta? Sú zázraky uzdravenia skutočné? Sid Roth strávil 35 rokov skúmaním tajomného sveta nadprirodzená. Pripoj sa k Sidovi v tomto dieli relácie To je nadprirodzené. Duch Svätý je tu tak vítaný. Choď a prúď tu. Môj hosť, Isaac Pitre, bol veriacím v Krista Ježiša a naplnený bol Duchom Svätým, keď mal 21 rokov. Isaac zažil život meniace videnie. Povedzte nám o tom. Toto ma povolalo do služby. Pamätáte si ešte, keď sme doma mávali veľké rodinné Biblie? Dedili sa celé generácie a boli tak staré, že z nich odpadávali strany. Keď som sa raz večer modlil a pripravoval som sa, lebo som cítil povolanie do služby. Takže bol som uprostred modlitby, bol som rozhodnutý modliť sa celú noc, lebo som hľadal Pána. Chcel som spoznať oblasť ducha a zrazu sa počas tej modlitby celá tá Biblia rozžiarila. Bolo to, ako keby ju Pán vzal z police, strčil mi ju pred tvár a povedal: vidíš túto Bibliu? Odpovedal som áno. Vidíš, že je chýba vrchná a spodná doska? Že tu chýbajú strany? Že chýbajú kapitoly? Vidíš tam vytrhnuté veci? Povedal som áno, Pane. A on na to: toto je to, k čomu ťa povolávam po celý zvyšok tvojho života. Budeš používaný na to, aby si obnovoval pravdu, ktorá postupne vymizla z mojej cirkvi. Použijem si ťa, aby si priniesol zjavenia, do ktorých moje telo nevošlo. Sú to veci, ktoré sa nepriateľ snažil potláčať a ja si ťa použijem na to, aby si začal dávať opäť dokopy pravdy, zjavenia a strany mojej knihy a slúžil nimi novej generácii. V ten večer som prijal svoje povolanie do služby. A súčasťou môjho poverenia je aj to, aby som sa staral o to, že všetko, čo je v tej knihe, sa dostane do tej knihy a bude kázané Božiemu ľudu. Boli ste mladý človek, keď ste mali takéto významné videnie. Ako veľmi vás to ovplyvnilo? Zmenilo mi to život navždy, lebo som vyšiel z určitého denominačného pozadia, kde ma nenaučili nič o Duchu Svetom a o daroch Ducha Svätého. Takže som ani len netušil, že existujú duchovné sny a videnia. A keď som zažil toto moje prvé videnie, ktoré bolo mojim povolaním do služby, tak to mnou zatriaslo navždy. A tak mi už nikto nemôže povedať, že Duch Svätý nie je reálny. Je mnoho ľudí, ktorí vyučujú o smrti, pohrebe a vzkriesení Krista Ježiša. Ale vy hovoríte, a Boh vám to povedal, že ste poverení k tomu, aby ste zjavovali to, že je tu ešte niečo, čo veľmi chýba. Nie, že by tieto veci boli nepravdivé a neboli dôležité, ale stále niečo chýba. Jednoznačne učili ma, že smrť, pohreb a vzkriesenie Ježiša je celé evanjelium. Spievame o tom mnoho piesní. Žijúc ma miloval, zomrúc ma spasil. Pochovaním odniesol moje hriechy, vzkriesením ma ospravedlnil. Hovorili mi, keď kážeš, vždy káž smrť, pohreb a vzkriesenie. Bolo to až do takej miery, že mi hovorili, že nemôžem skončiť kázeň bez toho, ak nebudem hovoriť o vzkriesení. A aj keď to, čo hovorili, nebolo nesprávne, lebo smrť, pohreb a vzkriesenie sú absolútne zásadné. Nehovorili nesprávne veci, ale boli neúplní, lebo tu je dimenzia, ktorú úplne vynechávali a ktorá je vyvrcholením, dokončením našej spásy. A to je Ježišovo vystúpenie do neba a posadenie sa po Otcovej pravici. Keď Ježiš vyšiel z hrobu, tak jeho posledným skutkom pre završenie vykupiteľského diela bolo to, o čom Biblia hovorí, že vystúpil na nebesia
a posadil sa po otcovej pravici. A dôvodom, prečo vieme, že toto je vyvrcholením a dokončením našej spásy je to, že Efeským 2.6 hovorí, že nás tam posadil spolu s ním v ponebeských oblastiach. Čo znamená, že moja spása nie je kompletná len so vzkriesením. Moja spása je dokonaná vystúpením a posadením sa. Poviem to takto. Vzkriesenie zmenilo môj duchovný stav, ale vystúpenie hore zmenilo moje duchovné postavenie. A dokým nie sú obnovené môj stav aj postavenie, tak nechodím naplno v tom, za čo Ježiš zomrel, aby sme to mali. Takže dokončenie diela je to, že sme posadení hore. Nie len spasení, ale usadení po pravici Boha Otca v nebeských oblastiach. Takže vystúpenie hore je ten chýbajúci prvok. Dobre, používate pojem nebeské oblasti. Vysvetlite nám to, aby som to úplne objasnil. Je to oblasť duchovných aktivít. Je to oblasť duchovnej existencie. Je to oblasť anielských aktivít a je to aj oblasť aktivity démonov. Ide o duchovný svet. Keď Ježiš vyšiel z hrobu, tak povedal, všetká moc mi bola daná v nebesiach aj na zemi, čo znamená, že on vlastní všetky oblasti. A to až do takej miery, že apoštol Pavol hovorí, každé koleno sa ohne, na nebi, na zemi, aj pod zemou. Toto sú oblasti, kde vládne každej duchovnej aktivite. Toto všetko je pod jeho autoritou. A toto je miesto, kde nás usadil spolu s ním. Bolo to v nebeských oblastiach, čo znamená, že skutočnou úlohou veriaceho nie je len to, aby pôsobil zmeny na zemi, ale taktiež aj v oblasti ducha. Teraz fyzicky sedíme tu dole v týchto kreslách. Jasné. Ale nášmu duchu bola darovaná autorita v duchovnom svete. Znamená to, že sme nositeľmi určitej hodnosti a vlády. Nesieme autoritu samotného Ježiša v duchovnom svete, kde vládne jeho autorita a vláda. Keď bol vzkriesený z mŕtvych, stal sa vojvodcom, pôvodcom našej spásy. Vládne úplne všetkému. A aj keď on má úplnú autoritu nad duchovným svetom, tak si vyvolil cirkev, aby bola tým, kto vykonáva túto autoritu v tejto oblasti. Takže zatiaľ, čo fyzicky sedíme tu dole, tak dokážeme duchovne robiť zmeny v úplne inej oblasti. A toto je to, k čomu sme boli povolaní. Isaac, zvyknete používať frázu, ktorá je tak jednoduchá a pritom tak hlboká a tak mocná. Hovorievate, že my máme autoritu na vytlačenie, vyradenie, silné slovo, vyradenie diabla. Určite, spýtal som sa pána. Dobre, pane, ak si okradol kniežatstva a mocnosti, ak si vstal z mŕtvych a máš teraz všetku moc, tak prečo si sa jednoducho nevysporiadal s diablom? Prečo si mu jednoducho nezablokoval všetko? A on mi povedal toto, lebo mojim poverením a určením bolo poraziť ho, ale vašim poverením je vyradiť ho, vytlačiť ho. Čo znamená, že my sme boli stvorení na to, aby sme vládli. Takže Ježiš vydobil všetku autoritu, potom ju opäť odovzdal cirkvi a povedal, keďže vy ste boli tí, ktorí ste od počiatku mali vládnuť, tak vám to dávam späť, aby ste ju mohli používať na vyradenie, odstavenie diabla, čo v podstate znamená, že my sme boli posadení v nebeských oblastiach na to, aby sme zosadili z trónov kniežatstva a moci. Vládnutie je našim privilégiom. Vládnutie je pre nás poctou a je aj našim poverením a určením. A keď tomuto porozumieme, ako je to v nebeských oblastiach, tak to znamená, že my, veriaci, sme duchovné bytosti s najvyššou duchovnou hodnosťou v duchovnom svete. Sme nositeľmi autority, ktorá vysoko prevyšuje všetky kniežatstva a moci.
Takže na nás nie je to, aby sme sa modlili ohľadom nepriateľa. My sme tí, ktorí by sme mali nepriateľa vyháňať. Takže nepriateľ nie je niekto, ohľadom koho sa máme modliť, je tým, kto má byť vyhnaný. Takže my máme používať našu autoritu na to, aby sme ho zosadili, či už je to v našich životoch, rodinách, mestách, v našom štáte a národe. Nastal čas, aby v tele Kristovom začal projekt veľkého odstraňovania. Prišiel už ten čas. Už je tu. A čo sa stane, keď sa rozbehne tento projekt veľkého odstraňovania? Stane sa to, že sa udejú veľké posuny na zemi, ako následok toho, čo sa bude diať v nebesiach. Keď Ježiš splodil cirkev, Pavol povedal čosi úžasné v liste Efeským. Povedal, že cirkev bude plnosťou toho, ktorý naplňa všetko vo všetkom. Keď toto povedal, tak hovoril o tom, čo sa deje v nebeských oblastiach. Úlohou veriaceho je to, aby v nebeských oblastiach dohliadal na to, aby sa tam nediali duchovné aktivity, ktoré Boh neautorizoval, nepovolil. Naším poverením je to, aby sme zabraňovali takýmto aktivitám, aby sa diali. Keď sa vrátime, Isaac sa bude modliť, aby tento chýbajúci prvok, tento základ, bol aktivovaný vo vašom živote. Hneď sme späť. Je tu opäť Sid Roth a Isaac Pitre. Musím vám povedať to, že jeho povolaním od mladosti bolo to, aby pre veriacich na zemi obnovoval to, čo je chýbajúce. Hovoril tu o veciach, ktoré väčšinu veriacich ani len nenapadnú, ale všetko je to v Biblii, že sme posadení v nebeských oblastiach. Teraz chcem, aby sme išli trocha ďalej a hlbšie. Existuje niečo, čo sa volá preddavok a v protiklade k tomu je plné zaplatenie. Vysvetlite to. V 1. kapitole listu Efeským Pavol povedal, že máme dedičstvo. A potom aj Peter povedal, že máme dedičstvo, ktoré je odložené pre nás v nebesiach. Takže po celý môj život, od toho času, keď som bol spasený ako mládenec, od okamihu spasenia mi hovorili, že som na ceste do neba. A vďaka Bohu, že to bola pravda. Avšak nepovedali mi tú časť, že my nie sme len na našej ceste do neba, ale Boh tiež chce, aby prejavy neba našli svoju cestu sem na zem. A tak Boh so mnou začal jednať cez zjavenie 1. kapitoly Efeským ohľadom toho, prečo zoslal Ducha Svätého. A Pavol hovorí, že dôvod, prečo Boh poslal svojho ducha, je to, že v nebesiach máme dedičstvo. Lenže dovtedy, kým sa dostaneme do neba, Boh chcel pre nás, veriacich tu dole na zemi, poslať preddavok, zálohu neba. V gréčtine je to doslova napísané, že duch je zálohou nášho dedičstva. Je preddavkom. Áno, znamená, že on je preddavkom. Čo znamená, že Boh nám neposlal svojho ducha len na to, aby sme z neho boli nadšení. Vďaka Bohu za to. Ale poslal ho aj ako preddavok neba. Čo znamená, že keď Duch Svätý zostúpil na zem, tak jeho poverením bolo to, aby priniesol dedičstvo, ktoré máme v nebi, nám sem dole na zem, ako predzvesť, náznak toho, čo dostaneme, keď sa dostaneme do neba. Rád to hovorievam takto. Nebo je kompletná platba. Sú určité veci, ktoré nebudeme mať, kým sa nedostaneme do neba. Ale keď Boh zoslal ducha, tak ten prišiel s preddavkom, zálohou, čo znamená, že určité veci dostávame už tu, už teraz. Pán povedal, hovor mojej cirkvi, prestaňte mrhať zálohou. Ak veríte, že na vás čaká plná platba v nebi, tak kráčajte v jej preddavku na zemi. Takže je tu duch, ktorý hovorí, prišiel som vám priniesť ochutnávku neba. Toto je to, čo robí, keď nám dáva nadprirodzené dary ducha. Toto je predzvesť, ochutnávka neba. Prišiel nám dať uzdravenie, čo znamená, že v nebi nie je žiadna choroba. To je to plné zaplatenie. Ale na zemi, takže nehovorme, budem uzdravený, keď prídem do neba. Tam nebude žiadna choroba, z ktorej budem uzdravený. Nie, v nebi nie je žiaden dôvod na uzdravenie. Ale preddavok je to, keď sa uzdravenie udeje na zemi. Takže my tu dole prijímame čiastočne to,
čo tam hore raz príjmeme naplno. A teraz vám hovorím, že už je tu generácia, ktorá bude chodiť v plnosti nášho preddavku, ktorá potrebuje povedať, chcem môj preddavok teraz. Chcem teraz moju zálohu. Vďaka Bohu za nebo. Som na ceste tam. Už sa tam teším. Už len na túto tému by sme sa mohli baviť hodiny a hodiny, ale chcel by som hovoriť o ďalšom zjavení, ktoré ste dostali. A je to jedno z najobľúbenejších z tých, ktoré vyučujete, a týka sa tohto. V okamihu, keď niekto uverí v Mesiáša, hovoríme tomu aj, že je spasený, v ten okamih, keď sa toto udeje, tak je ten človek zapečatený duchom. Toto je niečo, čo ma veľmi zaujíma. Biblia hovorí, že jedna z vecí, ktorú Duch Svätý robí, a je to v 1. kapitole Efeským, je to, že keď príjmeme Ježiša, tak sme zapečatení Duchom Svätým zasľúbenia. V gréčtine slovo zapečatený znamená opečiatkovaný. Takže počúvajte každý, kto je veriaci. Ste nositeľmi pečate vnútri vo vašom duchu. Je to pečiatka. Pečať samotného neba. Je to znak, ktorý bol vyritý na vášho ducha. A vidia ho démoni, vidia ho anjeli a je to znamením, že ste sa teraz stali Božím vlastníctvom. Rozšírený preklad to hovorí takto. Táto pečať, ktorá sa objaví na vašom duchu v okamihu spásy, ten otlačok, pečiatka, znamená, že teraz som sa stal majetkom, ktorý je vlastnený a chránený Bohom. A keď začneme rozumieť tejto pečati, že v nej získavame autoritu, že je to znakom nášho poverenia, že nás táto pečať deleguje k tomu, aby sme sa pohybovali v dimenzii ducha ako Boží dediči a spoludedičia Kristovi. A pred každým, kto nesie takúto pečať, sa Satan musí skloniť, lebo rozpoznáva, že nepatríme samým sebe, ale že sme boli veľmi draho kúpení a sme majetkom najvyššieho Boha. Dobre, ale čo sa vlastne deje, keď Satan vidí tú pečať vo vašom vnútri, ale vy nepoznáte svoje práva? Pomôže vám vtedy táto pečať? Nie, musíte ju poznať. Povedzme si na to jeden príklad. Apoštol Pavol vykonával znamenia a zázraky v skutkoch 19, kde na ňo prikladali kapesníky a zástery, Skevovi synovia na to hľadeli a hovorili si, on vyháňa démonov. Vyzerá to, že používa čarovnú formulku. Hovorí v mene Ježiš, nech sa stane toto alebo toto. A tak sa rozhodli, že oni sami budú vyháňať démonov, presne tak ako Pavol. A raz tak prišli za jedným démonom posadlým a povedali, prikazujeme ti v mene Ježiš. Vyjdi von. A čo na to ten démon? Povedal, Ježiša poznám. Aj Pavla poznám, ale vy nemáte žiadnu pečať. To znamená, že démoni nás rozpoznávajú, poznajú nás, ale vy musíte vedieť, že to máte, lebo Satan je vyhnanec, štvanec a bude sa snažiť ukradnúť nám našu autoritu, ale keď sa mu postavíte a vzdorujete mu, tak Biblia hovorí, že od vás utečie. Musíte si byť stále vedomí. Som dieťaťom živého Boha. Vy musíte diabla riadne vytáčať. Áno, každý deň, každúčký deň. Máte tak veľa svedectiev od ľudí, za ktorých ste sa modlili a prihodili sa im najúžasnejšie zázraky, ale čas sa nám míňa. Vyberte si jeden príklad. Poviem, čo sa stalo nedávno. Zatelefonovali mi, že tam zomiera jeden mladý muž, zlyhávala mu pečeň, obličky, plúca a ja som sa ich chystal utešiť. Lebo niekedy je súčasťou toho procesu aj utešovanie. Ale počas toho, ako som sa to snažil robiť, povstal vo mne Duch Svätý a povedal, táto nemoc nie je na smrť. Mal som telefón v ruke a tak som povedal, táto choroba nie je na smrť. Budem sa modliť a ak dokážeš veriť, lebo ten mládenec robil niečo, čo mu zničilo telo. A tak som mu povedal, ak dokážeš veriť v Božie milosrdenstvo, že ti Boh odpustí uprostred toho, ako si to pobabral, tak Božia moc ťa dá dokopy. Toto sa stalo pred rokom a on je teraz kráčajúcim Božím zázrakom, práve sa vrátil z rybačky. Toto môžete robiť aj vy. Ak uveríte tomu,
že určením a poverením Ducha Svätého je to, aby slúžil týmto preddavkom z nebies vo vašom živote. Ak toto príjmete, tak sa vo vašom živote objavia zázraky, lebo určením a poverením Ducha v tomto veku je slúžiť týmto nám. Verím, že môžete byť uzdravení, oslobodení a môžete poznať Mesiáša, nielen mať vedomosť o ňom, ale môžete mať svoju vlastnú zážitkovú skúsenosť s ním. Celé to začína modlitbou. Začína to slovami. Hineni, to je hebrejský výraz a znamená tu som Bože. Povedzte so mnou túto modlitbu a verte tomu najviac, ako dokážete. Nahlas to opakujte po mne. Drahý Bože, urobil som v živote tak veľa chýb a je mi to tak ľúto. Verím, že Ježišová krv obmyla moje chyby. A teraz, keď som čistý, Ježiš, príď a bývaj v mojom vnútri. Ďakujem ti za záchranu od mojich hriechov. Teraz ťa robím svojim pánom. Amen. Isaac, chcem, aby ste sa pozerali do kamery a pomodlili sa, aby aktivátor bol aktivovaný v živote tých, čo nás sledujú. A tým aktivátorom je Duch Svätý. Dobre, teraz keď ste spasení, tak ste posadení v nebeských oblastiach. Vstúpili ste do dimenzie na neba vstúpenia a Boží duch vás chce teraz používať k tomu, aby slúžil Ježišovým dedičstvom tu na zemi, vám a cez vás. A ak ho teraz poprosíte, Duch Svätý, viem, že si bol ku mne poslaný ako preddavok neba a tak sa ti poddávam, aby si mi mohol dať moc, aby si mi dával zjavenia a dary ducha a ja vo svojom živote nebudem zarmucovať tvoju prítomnosť, pretože Duch Svätý je tým, ktorého nám Otec poslal, aby nás uchovával dovtedy, kým nevstúpime do plného dedičstva. Chcem povzbudiť každého veriaceho, za žiadnych okolností nezarmucujte alebo nepopierajte dielo Ducha Svätého. Musíme ho mať, ak chceme chodiť v tom, za čo Ježiš zomrel. Takže buďte aktivovaní teraz v Božom duchu. Nech robí to, čo chce a nech vás posúva do dimenzie na nebo vstúpenia. Amen.